nevidel som tu nikoho. Pes štekal, stále tu bol pri dverách, tak hovorím, čo šteká, susedi sa budú hnevať, tak zahnal som ho hore, na schody, ešte raz. To ešte netušil, že strážcu domu zaháňal zbytočne. Na ulici sa pri jeho zamknutom prívesnom vozíku v tom čase krčil spolujazdec z jednej z dvoch menších štvorkoliek, ktoré rušili nočný pokoj v ulici. Všetko zachytila kamera, ktorú si zadovážili potom, ako sa v okolí rozmnožili krádeže. Ozaj to bol teda reťaz proste na motorky. Síce trvalo mu to 2-3 minúty, lež to odstrihol, ale strihol to spákovými nožnicami. Prívesný vozík noční jazdci v zápätí spred domu ukradli. Nie je to auto, proste neviem, ako kde to predajú, alebo proste, že koľko za to získa. Polícia v Šuranoch rieši prípad ako podozrenie z trestného činu krádeže. Keď sa vraj štvorkolky objavia v uliciach mesta, za každým niečo zmizne. Bez ešpezetky, kukly, teda prilby so sklom na hlave. Zhruba asi 2 týždne naspäť, také tereňáčik. Dali mu kvádre, pod toto a zobrali mu elektróny s novými gumami, proste všetky 4 vyzuli ho. Kúpim si ešte jedného psa, ešte jedného, aby 2 štekali. Zo Šurian, Drahu Dobrovičová, televízia Joj. Strážcovia srbsko-maďarskej štátnej hranice dostali nové posily zo Slovenska. 50 policajtov po mesiaci vymenili kolegovia.